Vyšetrenie vlastne vychádza z toho, že ten človek chce. Ak mi ten človek sám zavolá a má o to záujem, tak sa dohodneme na nejaký čas a to vyšetrenie alebo tá diagnostika trvá približne 2 hodiny. Nedá sa presne určiť, či 2 alebo viac, ale minimálne tie 2 hodiny strávim s tým človekom. Najskôr používam diagnostiku tradičnou čínskou medicínou a to je 10 základných otázok plus vyšetrenie jazyka a pulzu, ktoré ešte neovládam tak perfektne. A preto si pomáham potom aj prístrojom EAV, to je elektroakupunktúrny prístroj, ktorý sníma také elektromagnetické vlnenie človeka a je to nejaký alternatívny spôsob určenia stavu energie v určitých orgánoch. Ten prístroj okrem toho, že meria ten stav orgánov, meria ešte aj zvlášť toxíny v tele a dá sa použiť ako taký skúšač potravín. Obsahuje misku, do ktorej vkladám potraviny, o ktorých si myslím, že by ten človek mohol mať s ich trávením problém a pomocou krivky, ktorú mi ukazuje ten prístroj, pomocou ručičky, podľa toho, ako sa tá ručička vychýli, ja viem, či ten človek má na tú potravinu intoleranciu alebo nemá. Môže sa stať, že takto ten prístroj pracuje ešte na takej, by som povedala, úrovni, že dá sa s ním robiť prevencia, čo je perfektné. Že vlastne to by som aj chcela dosiahnuť, aby tí ľudia chodili ku mne, ak majú podozrenie na niečo, nie keď už sú chorí. A veľakrát mám tam také pracovné diagnózy, trebárs vymeriam človeku, poviem príklad, celiakia. Neznamená to, že ten človek tú celiakiu má, ale už tam je intolerancia lepku, môže to byť pšeničný lepok, lepok na ovoz a tak ďalej. Ten prístroj vlastne varuje alebo ukazuje predispozíciu na nejaké ochorenie. Čiže je to úžasné, že dá sa to použiť v tom prevenčnom vlastne v zmysle, že ten človek, keď bude vedieť, čo má konzumovať, ako to má konzumovať, ako to má kombinovať, tak môže predchádzať chorobám.